Bežný pracovný týždeň má 5 dní. Pracovať o jeden deň menej a zarábať takisto môže byť snom mnohých zamestnancov. V Spojenom kráľovstve beží polročný experiment so 73 firmami, ktoré zamestnávajú viac ako 3300 zamestnancov. Najnovšie zverejnili predbežné výsledky tohto experimentu. Až 88% respondentov uviedlo, že takáto forma pracovného času funguje pre ich podnikanie dobre. 46% tvrdí, že pracovná produktivita sa udržala na približne rovnakej úrovni, zatiaľ čo 34% uvádza, že sa mierne zlepšili. 15% hovorí, že vďaka štvordňovému pracovnému týždňu sa zlepšili dokonca výrazne. No, to je, nie? No, tak to nie, to nie je cudzia myšlienka. Takýto experiment fungovania náš parlament predvádza už roky. A výsledky vidíme, nie? Ale to je pozorúhodné, že čím menej pracuješ, tým sa máš lepšie. Ja si myslím, že to som aj videl, mal jeden väzen, to mal napísané takto na krku, že práca je posledný prostriedok, ako získať peniaze. A to znamená, že keď nič nebudeme robiť, budeme sa mať ako prasce v žite, nie? Netreba robiť, fakt. Ale jeden deň v týždni by sa zišiel aj nám, to je zase taká pravda, lebo ľudia si to vedia využiť, ten týždeň niečo robiť. Ja si pomôžem takým vtipom tiež, že povedal muž svojej žene, že vieš čo, ja teraz pôjdem k Milenke, tak nebudem ten deň doma, keď je voľno. Milenke povedal, že vieš čo, ja ostanem u ženy, lebo keď mám ten deň voľno a šup do univerzitnej knihy. Zdá, že teda ja som toho názoru, že toto sa im v tej Británii robí ľahko, keď oni vlastne zaviedli výdobytky socializmu bez toho socializmu. Nie, poďte sa. U nás toto nemá šancu prejsť. Vieš prečo? Lebo bola jedna firma zo Švédska, ktorá tu chcela skúšať taký experiment. Oni dokonca mali návrh, že jednodňový pracovný týždeň. Že iba jeden deň by sa pracoval. Prišli do tej malej firmy, zvolali tých zamestnancov, tam sedeli, im to chceli vysvetliť. Tak im hovorili, počúvajte, pondelok, mentálna príprava na prácu. Každý sa nastaví, že ho niečo čaká. Utorok, praktická. Pripravíte si tie, nastavíte si, čo potrebujete. Stredu sa robí. Štvrtok si to každý doma sám vyhodnotí. A v piatok sa pripravujeme mentálne na víkend. Rozumeno? Niekto nejaké otázky? A prvý, čo tam bol, sa prihlásil, hovorí, a v tú stredu sa tu dokedy budem musieť zadrbávať? To by nedopadlo dobre. Mne sa toto páči veľmi, čo si povedal, lebo to my máme tu, u nás by to prešlo. Pokojne by sme u nás mohli ísť do 3 dní. U nás na Slovensku určite. Ja si pamätám, my sme mali strašne milého, skvelého suseda, čo býval oproti nám cez ulicu. A keď sa stretol s mojim mužom, tak sa ho vždy, skoro vždy opýtal, kde ide. A môj muž mu skoro vždy povedal, že do roboty. A on skoro vždy povedal, však si bol včera.